Vítajte pri boxe v bavorskom Ochsenbollenhofsburge. A už sú tu obaja naši súperi. Santa sa trochu predvádza pred publikom, ale aj na to tento statný detko z amerického Nordpola naozaj má. A tu na je Ježiško. Aj tento európsky šampiňón, nazdávam sa, nechce prehrať. Pozrite si, aké má toto stále ešte chlapčisko na hlave zlatisté prstienky. Bavorskí fanúšikovia ho volajú Jesus Kindlein. Sudcom tohto podujatia bude Dedo Mráz. Opa Frost ho volajú bavorskí boxéri. Tak, detko, sme zvedaví, čo nám predvedieš. A zda nebudeš zaujatý proti európskemu šampiňónovi alebo proti Američánovi. Toto je štandardná výmena úderov brada Gezik, Gezik brada. Santa sa nechá oblizovať ošetrovateľom vo svojom sobiom boxe. A Ježiško sa vrátil do jesličok vo svojej stajni. Pozrite, ako ho mama Mária rozmaznáva. Ale hádám, že v druhom kole nám trocha prituhne. A poďme do toho, chlapčiska. Jesus Kindlein, Maria Hilferstraße, toto je naozaj box. Aj, Ježiško, nezabudni si vymeniť plenkút. A nedaj sa, Ježiško, Weihnachtsmann, teraz ti uleteli včely z pytla von. Toto je naozaj nešportové. Der Opa Frost nám ako si zamrzol. Sudca, ty stará mrazilka. Čo tam robíš? Takto sa boxuje možno na Sibíri, ale nie tu na pod Alpami. Boha jeho, toto nie je box, to je súboj o zlatú kopačku. Takto sa boxuje, to je typický unfair toto. Ruský sudca nadržuje Američanovi. Takto si tými neeurópskymi kokotmi nenecháme Ježiška dojebať. Tak toto som naozaj doposiaľ nežral. Ale Ježiško sa vracia a bije Santu jeho vlastným pytlom. Takto chytro a rýchlo bojuje ozajstný Európan. A Ježiško má víťazstvo na dosah ruky. Ale čo sa to robí, vážení priatelia? Zriadenci predčasne ukončujú zápas. Gute Nacht, stille Nacht, Jesus Kindlein.